Ahojte kamaráti! Vitajte v e-learningovom kurze IMAPy pre žiakov. IMAPy sú nástroj, ktorý vám pomôže lepšie si všetko zapamätať, prichádzať so super nápadmi a zlepšiť si známky. S IMAPami budete výnimoční a určite sa budete zabávať. Tak poďme na to. Volám sa Chobotnička Evička a budem vás sprevádzať týmto kurzom. Na jednotlivých stránkach vám budem hovoriť, čo máte robiť a ako postupovať. Budem vám dávať rady a tipy. Prečítajte si ich, možno vám pomôžu v škole. Budem vám dávať otázky na zamyslenie. Vtedy kliknite na správnu odpoveď. A takto sa budem tváriť, keď vám budem chcieť niečo dôležité vysvetliť. Budem vám dávať úlohy, ktoré treba vypracovať, odfotiť a poslať mi ich. Za každým si môžete pozrieť návod, ako mi ich máte poslať. A rodičia vám určite radi pomôžu. Niekedy sa nám môže stať, že si potrebujeme spomenúť na niečo, čo sme sa už niekedy učili. Len sa nám zdá, že to máme v našej pamäti príliš hlboko zahrabané, niekedy až skryté. V tejto lekcii si ukážeme, ako nám môže IMAPa pomôcť vyloviť veci z našej pamäte. Určite ste už všetci videli včielku. A možno ste sa o nej už aj učili, alebo ste si čítali niečo zaujímavé. Možno ste videli nejaký pekný film o včelách. Skúste sa rozpamätať na všetko, čo si pamätáte o včele. Pomôže vám pri tom, keď si budete kresliť IMAPu. Do stredu papiera si nakreslite včelu. Potom nakreslite hlavné vetvy a z nich malé vetvičky. Na vetvy píšte, čo vám napadne a na vetvičkách to rozoberte na detaily. Pre inšpiráciu kliknite na video pomôcku a pozrite si postup. Počas videa sa na obrazovke budú objavovať otázniky. Keď na nich kliknete, môžete si zopakovať postup kreslenia IMAPy. Pamätajte však, že do vašej IMAPy máte písať o včele to, čo o nej viete vy. A teraz nasleduje záverečný test. Na každej stránke sa vám zobrazí otázka a odpovede na ňu. Vy si vyberte tie správne odpovede. Pozor, správnych odpovedí môže byť viac. Keď výber správnych odpovedí ukončíte, kliknite na tlačítko Odoslať, ktoré je umiestnené vpravo dole. Držím palce.